Čau, čau! Ja som Goela. Ja som Nativírus. A vítam vás u nového videa. Je tu nový youtuber, Naty. Nemá tu vlastný kanál, keďže to zakázali. A ona chce natáčať aj tak. Ja jej to neviem zakázať, takže... No čo už. Dobre, takže dneska tu máme vlastne takú... Nechaj to! Takú ochutnávku. Máme tu mliečne. Ja už to mám trošku vypité, keďže... Kým sme došli domov z Optimy, som to trochu stihla vypiť. Trošku. A máte tiež trošičku, ale ako vidíte, no, v podstate sa doplňame. No, takže je to Babylogy originálka, normálne z Optimy, je to štandardný, Naty. Ja mám studený bez ľadu, štandardný, pardon za výraz. A mám exotický melón bez cukru a zelený čaj a guličky borúvka. Takže čučoriedky, tak. A je to nie je to vynikajúce. Mliečne nám nechodia, radšej máme ovocné. Doporučujeme, lebo potom nám je dosť divne. No, niektorým to možno robí dobre, ako tej učiteľke na časopise, kto má. Tá učiteľka, chápete ju? Ona jej to robí dobre. A tiež... Má takú istú príchuť ako nám. No a ja tu mám štandardný, bez ľadu, studený. Je to Choco Dream, to je, obidve sú z limitovanej edície. Choco Dream sa skladá, ona má iné, že ten melón, hej. Ale môj sa skladá, z čoho sa to môj skladá? Moment. Takže sme to nenašli, ale ona má proste ten melón, taký ten divný. A ja mám s kokosom niečo, nevieme. Ona tam má kokos, čokoládu a ešte dačo. Hej. Kokos, čokoládu a dačo. A tuším čo. Keďže je to Choco Dream. Je tam niečo s čokoládou a niečo s kokosom. Tak, potom je to bez cukru, je to zelený čaj a je znova guličky, borúvka. Znova vlastne ale tie guličky jak rýchlo idú. Takže máme iba toľko. A ja mám ešte toľko. Ty mi to potom pomôžeš dopiť. Je to fakt nechutí. Mne ešte ako tak, lebo ono to má hrozne presladené. Dobre, takže my sa s vami na dnes lúčime. Takže čau.